Už včera vyšlo short z toho, čo budeme potrebovať. Ja som použil troška viacej toho, ako vidíte. Minimálne do základnej vrstvy, nejaké to 950-kové bodíčko pretierateľné, lazúra na prekrytie práve tej gumy, čističe, blbosti, proste 150 € ako nič. Ja už mám zdvihnuté auto, tu vidíte aj nejaké tie plasty, v ktorých sa držal toľko bordelu. Asi za 4 mesiace tam mám celkom dosť toho. Auto mám už vo vzduchu, ako vidíte, a môžeme sa pozrieť na tie bezpečnostné úpravy. Okrem toho zdvihnutia už tam mám aj ten pomocný, na druhej strane pomocné stojky. A už môžeme spokojne pracovať pod autom. Veľmi sa na to teším, pretože je 8 hodín a už zo mňa tečie. Ale vieme s tým krásne pracovať, sadnúť si k tomu, čistiť to a podobne. Teda som veľmi spokojný, tie stojky vyzerajú mohutné a určite to bude bezpečnejšie.